Rozmýšľal si niekedy nad tým, že nie každý úsmev znamená, že človek je naozaj šťastný? A práve toto ma život naučil pochopiť aj pri iných ľuďoch. Lebo aj ja som mala dni, keď som fungovala úplne že normálne, ale vo vnútri som mala chaos, tlak, únavu a veci, ktoré som nechcela ukazovať každému človeku. Asi každý z nás to pozná, že človek príde do práce, usmeje sa, odpovieš, vybavíš, čo treba a pritom v sebe riešiš úplne iný boj, ktorý nikto nevidí. Preto dnes už nepozerám na ľudí len cez to, ako pôsobia navonok, lebo viem, ako ľahké je nasadiť si masku na tvár, úsmev a tváriť sa, že všetko je v naprostom poriadku. A pritom nie je. A ja som si tým prešla. A aj ja viem, aké to je držať veci v sebe a ísť ďalej, aj keď vo vnútri už nemáš toľko síl, ako ostatní si o tebe myslia. A preto vám viem povedať, že úsmev absolútne nič neznamená, lebo niekedy sa najviac usmieva práve človek, ktorý v sebe drží najviac bolesti.